Toto je Čak. Hľadám chlapa, ktorý má šancu na titul v ťažkej váhe. Určite ho poznáte. Muž, ktorý vydržal 15 kôl s Muhammadom Alim. Len o tom ešte neviete. Toto je Čak Batman. Skutočný Rocky. Reálny život je niekedy lepší než film. To som ja som on. To je ty. Rocky, je to môj život. Tu je Čak Batman. Rád by som hovoril so Sylvestrom Stallone. Čak Batman. Ako sa darí? Už dávno som sa s tebou chcel stretnúť, šampión. Skutočný Rocky Balboa. V stredu o 20:25 na Pluske.